Dnes oslavujeme Sviatok zamilovaných. Kým niektorých táto americká tradícia otravuje, iní sa na ňu tešia. My sme sa valentínsku anketu rozhodli poňať trochu netradične a spýtať sa na lásku a na vzťahy poslancov z Národnej rady. Ja by som sa vás chcela spýtať, že či si spomínate ešte na svoju prvú lásku? Ja myslím, že tak matne si spomínam, ale takou skutočnou a vážnou mojou prvou láskou bol môj manžel. Moja manželka to bola. Videla ma na jednom koncerte. Akom koncerte? Čo to bolo? To bol taký, sme robili také, že koncerty modlitev a chvál. Tam chodilo stovky ľudí a tam som si všimol. Pamätám si, že som bol na tábore. To bol taký tábor, asi som bol nejaký siedmak na základnej škole a myslím, že to bol karate tábor. A tá slečna, viem, že bola staršia odo mňa, mala asi 17 rokov. Na tú sa nikdy nedá samozrejme zabudnúť. Preto je prvá a vždy prvé lásky ostávajú v pamäti. Ja som bola zamilovaná už na základnej škole a bola to teda platonická láska, ktorá teda nebola opätovaná. A kedy ste mali prvýkrát zlomené srdce vtedy? Nie. Prvýkrát zlomené srdce som mala už keď som bola prakticky dospelá na vysokej škole. No, bolo to viackrát a bolo to fakt bolestivé. Neviem, možno v 17. Skôr to bolo také, že ten tábor skončil a potom viem, že sme si ešte písali nejaké pohľadnice. To bolo také zaujímavé na tú dobu. Dnes sa to už veľmi nenosí. A nepamätám si, že by som mal takú negatívnu skúsenosť toho. Aký máte dneska program na Valentína? Slavíte nejako tento deň? Ako vidíte, som v práci, v parlamente, predkladám svoje zákony, ale teším sa už domov na svoju manželku. Ja len Národnú radu Slovenskej republiky mám niekoľko stretnutí, ale takých, ktoré s Valentínom vôbec nesúvisia. Priznám sa, že ja slavím Valentína tak, že najčastejšie s mojím synom, že ho objímem a poviem, že ho mám veľmi rada. A po pléne pôjdem domov a niečo vymyslím. Nejaké romantické prekvapenie teda. Skúsime, no, niečo také. Ani poslanci nezabúdajú na svoje prvé lásky. Dnes väčšina z nich slávi Valentína, aj keď sú teraz v Národnej rade. Napíš nám do komentáru, či si na svoju prvú lásku spomínaš ty.